Wow, to je čau, zdravím vás pri novom unboxingu, takže máte to tu a objednal som si niekoľko vecí a ideme ich otvoriť. Takže prvé budú hneď sluchatka Battle USB headset for gamers GH alebo G1000. Nie je to na jack, lebo mám notebook a niektoré notebooky nemajú dve jacky. A ja ich práve nemám, mám iba na sluchatka, tak som si to dal cez USB konektor, lebo mám 4 tie vstupy na USB. Svieti to na červeno a má to mikrofón. Takže tak. Poďme to rozbaliť. Zase je tu ten môj nožík. Tak. Prvá vec, tak. Nožíček odložíme. A ideme na to. Tak. Alebo skoro nebolo by to lepšie z druhej strany. Aha. Tá krabica je celkom pekne urobená a dizajnovaná. Ako to mám otvoriť? Povie mi to tu niekto. Tak, takže v krabici už nič nie je, takže krabicu dáme dole. Tak, túto blbosť pokúsim nejak odpreč. Nohy dole. A máme tu už samotné sluchátka. Sluchátka položíme preč. A tu máme diaľkový ovládač. Tu máme zvuk ako v sluchatkách, minus, plus, vypnúť reproduktor a zosíliť reproduktor. Vidíte, tu je to na vstup USB a tak. Sluchátka sú takéto, vysunete a máte mikrofón. Si ich hneď otestujem. Oh yeah, super. Oh yeah. OK, takže vrhneme sa asi rovno na ďalšiu vec. Áno, je to super. Sedí to na ušiach. Môžete si pohodlne nastaviť hoci ako. Má to kožené toto, takže vás toho nebude bolieť hlava. OK, vrhneme sa na ďalšiu vec. To si odložíme na zem. Tak, ďalšia vec bude myš. Battle Mouse for Gamers. Je to tiež od Connectitu. Má to 1000 až 1600 a až 1200 až 2000 dpi rýchlosť. Svieti na zeleno a je tiež na USB konektor. Pôjdeme na ňu. To ani nebudem potrebovať. Wow. Krabica je celkom pekne urobená. Tak. OK, krabicu dáme tuto na tú stranu a ideme na myšku. Oh shit, ja už neviem, OK, je to veľmi pekne spravené. Vidíte kryt na myšku. Takže toto krabicu dáme preč, plast. A tu už vidíme samotnú myšku. Tuto máme tlačítko DPI, tuto máme posúvanie, tuto máme napríklad keď ste na nejakej stránke, dáte späť a budete na tej, na ktorej ste boli predtým. A keď dáte zase toto, tak budete zase na tamtej stránke, čo ste boli predtým. Toto bude svietiť na zeleno. A tam je to na USB konektor a sedí to krásne na ruku. Krásne. Myšku by sme si aj mohli odložiť a vrhneme sa na také Battle Keyboard and Mouse Pad. Takže je to podložka pod klávesnicu a myš. Rozdelíme si to. Tak. OK. Okidoki. Vyťahneme to. Tak.
Tak. Je to celkom pekné. Krabička je tiež celkom pekne nadizajnovaná. Všetko mám od Connectitu. Wow. To je naozaj krásne. Počkajte chvíľku, ja vám to hneď ukážem. To vyzerá. Ja si to tu dám na stôl. Wow. Tak. Teba mikrofón nepotrebujem. Teraz momentálne. Tak. Máme to tam. Hneď vám to ukážem. Takže takto to vyzerá. Connect. A ideme na poslednú vec. A to je klávesnica. Teraz to musím naštielovať. Ty vole, tak. Teraz ju musím nejak vyľačiť z toho papiera, alebo z tej tašky. OK. Sorry diváci, sorry. Tak. V podstate by sme si ju už mohli rozbaliť. OK. Rozbalíme. Toto na bokoch to má také vysovacie debilné. Tak, môžete vidieť. Tak to vysuniem. Tak. OK, klávesnicu si vyťahnem. A Wow. Ty vole. Klávesnica je k tomu. A nejaký Connect Bottle Keyboard for Gamers. Nejaká inštalačka asi, taký malý disk. K tomu aj prívesok. Connect, vidíte, znak radiáce. Takže tak, v krabici už nie je nič, len ten taký list nejaký, hlúposť. Tak. Krabicu hodíme na zem. Už to mám kopec krabic. Tak. Ide úplne skoro, vôbec ju nie je počuť. Je krásna. Polka, takto polka bude zelená a polka bude červená. Dá som sa nastaviť, že celé to bude zelené a celé červené, ale ja si tu dám na polku. Takže tak. Klávesnica je celkom pekne urobená. Vidíte ako Batman. Takže tak no. Tak. Tu máme kábel do počítača. Tak, tu si všetko vyložím na stôl, to sme dneska unboxingovali. Takže tak. Tak a teraz vám to ukážem. Takže sluchátka, klávesnicu, myš a podložku. Podmížok klávesnicu. Takže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom unboxingu alebo pri ďalšom videu. A sorry za palec. A ja sa s vami lúčim. A čau!